Nie je to náhodou až príliš super a úžasné, aby to bolo vôbec pravdivé? A paradox toho všetkého je, že áno, je to pravdivé. A teda to je tak dobrá správa, že ani nemôže byť lepšia. Pretože je možné, že nám to pomôže sa tejto konkrétnej epidémie v priebehu niekoľkých mesiacov postupne a v priebehu budúceho roka postupne zbaviť. To sa nám, ktorí teraz máme lockdown a všelijaké tie obmedzenia, nemôžeme navštíviť našich drahých, vyhýbame sa, nosíme tieto prekrásne rúšky, tak ja som aspoň krajší v tej rúške, ale je tam mnoho nepríjemností. Mnohí krachujú, mali podnikatelia, väčší podnikatelia, všetkého možného sa nám nedostáva. Je to naozajstná kríza, akú sme ešte nezažili. A do toho všetkého teda prišla tá pozitívna správa, o ktorej tu sme hovorili. Tu máme fantastickú správu. Fantastickú, ktorá to obracia, ktorá konečne je nečakane úžasná. Je skoro ako to, že sa Kristus narodil. Že prišiel na svet. Prišli vakcíny. A keby, že jedna. Ale hneď prišlo niekoľko. Viete, že 2 sú veľmi blízko a ďalšie nasledujú. Ale to je posolstvo o ľudskosti, že oni mohli počkať. Tak ako to dnes často počujem a trošku ma nadvihuje pri tom, lebo ľudia hovoria, no ja si počkám. Keby si tí všetci počkali, tí, ktorí boli ochotní sa na to dať, tak dnes nemáme tú vakcínu. A viete, neslobodno čakať. To čakanie je vlastne ťažký hriech. Pretože keď vy budete čakať, a nedáte sa zaočkovať čo najskôr, ako môžete, tak vlastne hrešíte. Áno? Proti ostatným. Hrešíte nedostatkom lásky, ohrozujete tých druhých, áno? Predlžujete tú pandémiu u nás, predlžujete tieto všetky opatrenia, necháte zatvorených tých ľudí v tých starobincoch, prepáčte za výraz, áno, v domovoch dôchodcov, nechávate ich žiť v strachu a bez kontaktov. Áno, nechávate zdravotníkov v tom až po uši samých, áno, ktorí dennodenne sa nasadzujú a sú už zodratí a obdratí. A bude ich to určite stať nejaký rok života, viete, toto nasadenie. To nie je žart. Takže prosím, ak si poviete, ja si počkám, tak si spýtujte prosím svedomie, ak máte.